Čaute kamaráti, no a dneska vás vítam pri ďalšom videi. Akurát som si dal Five Nights at Freddy's, len potrebujem nájsť nejakú dobrú verziu. Ja som ich veľa našiel, boli dosť dobré. Ale dosť dobré neboli, ale jedna bola fakt akože dobrá. To bola táto. Sa mi zdá. A vyzerá to realisticky. A realisticky je to strašidelné. Až tak nie. Aj keď som to dostal 2 šoky, keď som to hral. No zapínaj sa. Oh my god. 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 Wait for server. To jim trvá. Je tu viac verzií, takže mi môžete napísať do komentárov, že akú verziu, že či chcete pokračovanie. Ja neviem, či mám ísť na jednotku, 2, 3, 4, rovno aj 6 tu je. To bude ako úplne posledný diel z tohto. Nie, nebude. Tu 8 dielov bude z tohto. Ale začneme od jednotky. Ajonta. Tam prvá noc. Lebo to znamená, že animatronikovia sa budú hýbať. Animatronici. Freddy Fazbear. Freddy Fazbear. Skibidi Freddy. Tam nie, no. A túto noc by sa mali hýbať. Takže keď sa pozriem na kamery, tak sa pokokám. Hell wanted Freddy Fazbear pizza. Nedivím sa, prečo je to wanted. Vyzerá to nechutne. Oh my god. No takže ideme na start. Viem, kde to je už. Au, bolí ma noha. Aha, tu je to. Oh my god. Hell no. Oj. Oh my god. Sa bojím. Čo robia? Asi nemám na výber sa ísť za nimi pozrieť. What the fuck? Hello guys. Vyzerá, keby vám teraz prepínalo. Ale mohli by ste ísť akože z toho, neviem, dole. Idem za vami hore. Mogę to zastrašidelne. Čo vyzerajú tak scary? Oni majú iné oči úplne. Bunny, a hýbu sa aj pri mne. Čo je tu? Exit? Ja by som rád akože išiel do exitu. Prísť. Ma pustíte, ne? Ja som sa zlákol. Dnes by to možno tí neboli. Ja som sa ešte viac zlákol. Šau. Neviem, ako sa dá potom čo tí chalani. Oh my god. Čau, hlava. Nie, tu dom. Bro. Nechujte scary. Sorry, ne. Foxy. Dúfam, že Foxy. Prečo to doríti? Dobrá.
že odídem a už sa to bude hýbať, áno. What the fuck, prečo sa to hýbalo? No už tam spievajte. Ale sem ku mne vás nepustím. Tu cupcake, pán cupcake. Môžeme kúkať na kamery. Všetko v chillu. Oni sa tu zatiaľ hrajkajú. Tu robia Feliz Navidad. Čo som videla, keby sa... Freddy je v prečine. Odoriti idem tam. To nie je dobré. Utekaj, pana. Utekaj, ratatuj. Pozrite sa. On je v prečine. Čo to vyzerá, ako by sa tam nepozerali? Dobre. Backstage. Jen si myslíte? To by bolo smiešné. Fúha, že som ich fakt vypol. Tu je kamera, že backstage sa môžem kúkať. A tiež na prečo z tej kamery vypnúť. A neviem, vôbec táto časť není scary. Mením, že odoriti. What the fuck? On sa pohol. A ja tam potrebujem ísť. Tam ja mám dvere. A tu mám dvere. To nevyzerá dobrá. Si radšej zavrám. Sme percentá trihám. Čau. Čau, bro. Čo chceš? Holy shit. Čo chce? Ja tu mám pána cupcakea, možno mi pomôže. Oj. Ale čo furt na mňa čumíš? Omega, ja to asi neprežijem do tej noci. Tu není. Sa bojím, či tam stále není. Som ja. Dobrá, on to už asi. Dobre, ja mám slovo. Čo je ten zmrlám pri mňa? Choď preč, niekam ten dozadu si chod za ním. Sa bojím, že odíde aj ten druhý. Čo toto? Počkaj, neznamená to náhodou to, čo si myslím. Kde je čikán? To riti. Mne to sa nevydarilo. Skúsime druhé kolo. A malom som sa pokakal.
Ale teraz to už pôjde inak. Return lobíčko. Ideme do lobíčka. A troška inak vidím to chcem urobiť. Neviem, jak už. Lebo toto je nudné, takže to chcem urobiť inak. No money. Tak čaute.